tóny starodávnej hudby, pompézny príchod vznešených dám v sprievode majiteľa kaštieľa a hostiteľa Jozefa Róla, vystúpenie domácich šermiarov z klubu historického šermu Vicomte, dobové tance mladých ľudí zo súkromnej základnej umeleckej školy Merlin. Takýto veľkolepý bol slávnostný uvítací ceremoniál otvorenia podujatia Leto v kaštieli v 1. júnovú sobotu. My sme sa snažili ukázať ľuďom trošku z toho pôvodu kaštieľa, alebo z histórie toho kaštieľa, a teda chceli sme ukázať, ktorí boli pôvodní majitelia, teda Drugetovci a neskôr Rolovci. Preto aj celou touto akciou nás sprevádza pán Rol. Je to taký zvláštny pocit, že človek môže sedieť a vlastne je tu považovaný za pána kaštieľa. Akorát škoda, že v tom kaštieli nebývam, ale je to taká príjemná funkcia. Sobotnejší dobový piknik otvoril letnú sezónu v kaštieli. O zábavu a dobrú náladu sa starali profesionálni herci. Návštevníkom sa prihovárali netradične na choduliach. Pre malých divákov bolo pripravené bábkové divadlo Babadlo. Zaujali rozprávkou bajkara Ezopa, ako sova líške bajky čítala. Deti sa tešili jazde na koni, záujem bol tiež o písanie brkom. Takmer každý účastník odchádzal s vlastnoručne vyrazenou mincou či fotografiou vyfotenou pri pripravenej makete. Okrem toho sme si pripravili aj program nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Videli sme a ešte aj uvidíme kapelu Street Groove, ktorá sa stará o to, aby sme tu nemali ticho, ale aby to bolo taký relax k tomu pikniku, ktorý je tiež vlastne novinkou, lebo piknik sa tu u nás ešte nekonal. Tak my sme chceli, aby ľudia mali takú uvoľnenú náladu, takú atmosféru, že si tu dajú deku a prinesú si vlastné občerstvenie a trošku si oddychnú, lebo ten svet je taký uponáhľaný. S pestrením dňa pre najmenších boli aj Montessori herničky. Deti cibrili jemnú motoriku, zručnosť, logické myslenie i zmysly. Napríklad aj tým, že ručne prali. Deti baví to, čo vidia, že robia dospelí. Súčasťou podujatia boli aktivity v priľahlom historickom parku, ktorými sa mesto zapojilo do medzinárodného programu Víkend otvorených parkov a záhrad. Na rozprávkovej ceste deti často v sprievode rodičov čakali s úlohami bytosti zo sveta rozprávok. Na 7 stanovištiach sa zamýšľali, spoznávali stopy živočíchov, vzácne rastliny, priraďovali prírodniny a samozrejme športovali. O túto časť programu sa postarali spolupracujúce organizácie Správa Národného parku Poloniny v Stakčine a Centrum voľného času v Snine. V parku sa tiež tvorilo. Deti sa zahrali na umelcov a inšpirované starým parkom vytvárali spoločné výtvarné dielo otláčaním prírodnin. Nazvali ho Obraz, odraz, odkaz. Cieľom aktivít v historickom parku bolo predstaviť ho trocha netradične. Pri príležitosti víkendu otvorených parkov a záhrad sme chceli usporiadať také sprievodné nejaké podujatie pre ľudí, aby sme trošku prepojili tú súčasnosť aj s históriou a aby ľudia videli aj všetko, čo nám aj ten park ponúka. Pointou celého tohto podujatia bolo vlastne spropagovať historický park, ktorý je veľmi krásny. V závere programu si účastníci vychutnali pripravenú svetelnú show. Premiéra príjemného a nápaditého programu sa skončila na jedničku. Počas 5 hodín sa v areáli kaštieľa zišla približne 1000 ľudí. Odchádzali spokojní. Atmosféra je výborná, veľmi sa nám tu páči. Príjemná tu je zabáva, deti sa zabávajú, sú spokojní. Deťom sa hlavne páči a to je také hlavné. Divadlo a jazda na koni, sme sa tešili na to. Je tu krásna kráľovná, máme tu krásne pána kráľa. Takže je to super, že sa niečo pre deti robí. Aktivity v parku, veľmi dobre. Súťažil som v tých súťažiach, plnil som disciplíny. Vzhľadom k tomu, že sa snažíme prispôsobiť trendom iných miest a mesto začína byť s ním na také naozaj široko otvorené, rozvíja sa kultúra, rozvíjajú sa aktivity v meste
A to ešte, že je krásne prostredie, tak asi všetkých motivovalo k tomu, aby prišli na tento deň otvorených záhrad. Skvelé, že vyšlo počasie, ľudia sa bavia, prišlo aj veľmi veľa ľudí, ľudia ten piknik naozaj poňali tak, jak mali, čiže donesli si aj deky, sedia, piknikujú. A fakt bolo super, keby sa to podarilo zachovať ako takú tradíciu takého prvého dňa otvorenia letnej sezóny v Kaštieli, že by sa tu každý rok tak ľudia stretli, vždy nový a nový program, skvelý nápad. Zo Sniny Iveta Buraľová.